Aké marketingové ťahy používajú na nás veľké obchodné reťazce a podľa mňa každý jeden obchodný reťazec, respektíve obchod, aby ste u nich minuli čo najviac peňazí. Ja som Lucia Jandačka a vítajte teda na kanáli o peniazoch a podnikaní. A teraz teda vám poviem o tom, že aké ťahy, aké triky naozaj, alebo ťahy z Prahy, ako sa hovorí, na nás používajú teda reťazce, do ktorých chodíme nakupovať. A teda prečo sa nad tým zamýšľať a prečo vedomejšie nakupovať. Alebo prečo si tieto veci jednoducho všímať. A podľa mňa, keď ste tu a pozeráte toto video, tak sa vám to stalo už x krát, že ste boli dobehnutí, respektíve, že ste možno, že ani to, že ste zaplatili viacej, neriešili, ale proste stalo vás to peniaze a dobre ste sa kvôli tomu naštvali. Takže budem rada, teda, ak sa vám toto video bude páčiť, bude určitým spôsobom pre vás poučné. Ak áno, dajte mi like. Ak zase naopak je tu niekto, komu sa tá myšlienka páči a ste si možno niečo uvedomili a niekto v vašom okolí možno, že hundre napríklad na tieto veci, ktoré ja tu v tom videu spomeniem, alebo stále nemá dostatok peňazí a nevie prečo, tak mu prezdieľajte toto video a ja budem určite rada, keď mu pomôže. Takže taká vec, čo si možno treba uvedomiť je, že nás ako konzumentov, respektíve ľudí, nás neberú teda obchodné reťazce ako nejakých ľudí, ale berú to tak, že sme proste chodiace peňaženky, alebo teda ľudia, ktorí majú nejaké peniaze, ktoré môžu u nich minúť. A teraz teda, aké všelijaké ťahy na nás používajú? No, prvá vec je, že všetci veľmi dobre v tých reťazcoch vedia, a tí marketéri vedia, že vy nemáte čas. To znamená, že keď aj vy zistíte, že napríklad to, čo ste chceli kúpiť, je teda v inej cene a zaplatili ste viacej, že to nebudete riešiť, lebo si poviete, že 50 centov, to mi za to nestojí, aby som sa tu handrkovala. Alebo 10 centov, alebo euro, alebo 2 eurá. No lenže, ak vy urobíte toto x krát za sebou a niekoľkokrát týždenne, alebo teda mesačne a ročne, tak naozaj takýmto spôsobom prichádzate o veľa peňazí. A pričom, alebo kedy si to najviac tak všimnúť? Vy keď vychádzate z obchodu, tak si pozrite naozaj na ten blok, a to ja vám všetkým hovorím, že zbierajte si tie bloky a minimálne raz za týždeň si to pozrite a zapíšte si do excelovskej tabulky. Tie videá, ako to robiť, tu mám teda 2 niekde a ich, myslím si, že sú dokonca 3 alebo 4 o tejto téme. Ale vy keď vychádzate z toho obchodu, tak si proste pozrite, či aspoň si prebehnete na chvíľu očami, že či to, čo ste chceli kúpiť, tak stálo toľko, koľko si myslíte. Lebo viete veľmi dobre, niektorí viete, niektorí neviete, že musíte mať kartu zákaznícku na to, aby ste mali rôzne zľavy a vtedy vám platí tá druhá lacnejšia cena. Ale niekedy naozaj na nás skúšajú to tí marketéri, že poprehádzajú cenovky, respektíve, že niečo je vyložené niekde inde, akože vedľa, a vy si všimnete tú lacnejšiu cenu, lebo však jasné, pre seba chceme len to najlacnejšie a najlepšie, ako ušetriť a mať najvýhodnejšiu cenu, ale vy si nevšimnete, že tá cenovka patrí k niečomu inému a jednoducho prídete k pokladni, zaplatíte a odchádzate a nevšimnete si to. Takže preto vám hovorím, že choďte do toho obchodu a oni presne na vás skúšajú to, že vy nemáte čas. Ale teda, keď vychádzate z toho obchodu, tak si ten čas nájdete a aspoň na 3 sekundy sa zastavte a pozrite sa na ten blok, že či tam je to, čo ste si chceli kúpiť. Dobre, keď si to aj vy blokujete v tej samoobslužnej pokladni, tak reálne si ale zoberte, že vy, v tom systéme môže byť proste iná cena. A vy si to zoberiete, nablokujete, odchádzate a môže to byť viacej. Mne sa to stalo tiež tento týždeň a proste stále sa to deje, že tieto reťazce, oni s tým neprestanú. Museli by sme veľmi veľký odpor vyvinúť na to, aby prestali s týmito ťahmi marketingovými, aby ste u nich minuli čo najviac peňazí, ale vy si potrebujete ochrániť svoju peňaženku. Takže zastavte sa, pozrite na ten blog a ak tam sú rozdielne sumy, to znamená, že ak ste zaplatili viacej, no predpokladám, že nepôjdete naspäť, keď ste zaplatili menej, ale ak ste zaplatili viacej a nie je to tá suma, ktorú ste mali platiť, tak proste choďte a riešte to. Choďte a riešte to a pýtajte si tie peniaze naspäť, že jednoducho ste tam našli inú cenu, alebo teda aj keď sa vám to nezdá, možno budete za trapného alebo trapnú, že ste si možno mysleli, že to je iná cena, nevadí, proste začnite to riešiť. A keď si možno poviete, že ale ja fakt na toto nemám čas, ja musím ísť domov, lebo deti, úlohy, hento, tamto, toto. Väčšinou nemáme čas, lebo nemáme peniaze. A takto sa to kolečkuje v našich životoch, alebo teda v živote väčšine ľudí
sa to kolečko je kvôli tomu, že si nenájdu čas na podstatné veci. No a teraz také uvedomenie. Zrádajte si, koľko zarábate za deň. Keď pracujete pracovný deň 8 hodín alebo 12 hodín, tak prepočítajte si, koľko vy zarobíte za deň a koľko zarobíte za hodinu. A na takýchto pár nákupoch celkom rýchlo si môžete premieňať a odpáliť a vlastne spáliť, sa tomu hovorí, vlastne aj 1 hodinu, 2 hodiny, 3 hodiny proste práce. A vy nemáte čas. Takže skúste sa na to aj takto pozrieť, že na chvíľu, keď sa zastavíte, tak si to uvedomíte, že aha, že pre Boha, že veď ako áno, mám tu 2 eurá navyše zaúčtované a proste bolo to niečo iné. Alebo napríklad sa môže stať, že vám narátajú, keď ste v tej klasickej pokladni, tak viackrát niečo. A chvíľka, aj keď už si zoberiete ten nákup a už idete preč, tak sa tam môžete zastaviť pred tým obchodom, pred tými potravinami. Najčastejšie kupujeme potraviny a najčastejšie je to práve na potravinách. A tam už keď ste zbalení, tak si len prejdite ten blok a pozrite si, čo tam je a či naozaj to bolo ono. Prvá vec je, že zvedomíte si, že áno, dobre som nakúpila, ale tak tu ma ošuškali alebo odrvkali a jednoducho musíte sa vrátiť a vyriešiť to. Keď si poviete, že no ale ja sa nebudem tu handrkovať za 50 centov a nebudem sa handrkovať za euro, tak takýmito nepríjemnými situáciami a takýmto vyjednávaním za 10 centov, za 50 centov, za 2 eurá, dajme tomu, tak sa pripravujete na vyjednávanie v horších a ťažších finančných situáciách. Lebo už sa to stane pre vás zvykom alebo návykom a viete, že návyk je vlastne situácia, alebo teda návyk je to, že niečo robíte pravidelne, neberie vám to energiu a skôr vám tú energiu dáva, je to už pre vás prirodzené. Takže je to strašne nepríjemné sa tam handrkovať možno 1 euro, ale sú to vaše peniaze a v tej práci vy nechávate svoj život za tie peniaze. Takže uvedomte si toto, že zastavte sa tam a jednoducho je tam rozdiel, zaplatili ste viacej, tak to choďte riešiť. Keď to zistíte doma, ale chvála Bohu, že už to zistíte a zvedomíte si, už s tým moc neurobíte nič, lebo vám povedia, že no, to ste mali povedať hneď, ako ste odišli z tej pokladne. Inak niekedy sa aj písalo, že rozdiel, ktorý zistíte doma, tak vám nebudú reklamovať, nie je reklamovateľný, ale teda niekedy bolo aj pri pokladniach napísané, že rozdiel, ktorý tu zistíte, tak akože dá sa riešiť, alebo niečo také tam myslím bolo. Takže rozdiel medzi účtom a tým, čo ste mali vlastne zaplatiť. Taká ďalšia vec, kedy reťazce využívajú to, že my proste nemáme čas, je to, alebo sme unavení a nemáme tú dobrú pozornosť, ako ráno napríklad, keď idete do práce, tak je to, že sú poprehadzované cenovky a teda je ten tovar vystavený tak, že ak ste si všimli, že vy máte napríklad tú tovar, ale cenovka je na neho tu. Alebo je to posunuté. Alebo proste neviete sa úplne v tom zorientovať, lebo musíte sa veľmi sústrediť, alebo teda zamyslieť sa na chvíľu a pozrieť sa hore, že aj tá cenovka patrí k tomuto a táto cena je k tomuto. A vy si v domnení, že niečo napríklad stojí euro, kúpite niečo za 3. Ale práve to zistíte až pri tom, keď pôjdete, teda zaplatíte, alebo to zistíte až doma, akurát sa len naštvete za to. Alebo pozor, ceny, ešte taká vec, ceny na kila. Že máte napríklad, že 100 gramov stojí niekoľko a kilo stojí takú a takú sumu, ale niektoré napríklad v podstate ceny sú napríklad, alebo uvádzané, že v 100 gramoch a za to je cena. A vy tam máte napríklad 130 a už je to drahšie, ale to zistíte až pri pokladni. Takže pozor na takéto triky, tie reťazce platia armádu marketérov, aby ste u nich nechali tie peniaze a vedia, že ste unavení, že ste nepozorní, že ste hladní, že už chcete odtiaľ vypadnúť a proste nakupujeme, lebo sa potrebujeme nasýtiť a potrebujeme to vyriešiť tam rýchlo a ísť proste preč. Takže toto sú také dosť zásadné triky a vy takto nechávate tomu reťazcu strašne veľa peňazí a oni proste na tom zarábajú. Takže nebuďte obeť. Prvá vec je, že uvedomte si, že tie peniaze, ktoré vy tam zarábate, tak nechávate v tom zamestnaní alebo v tom podnikaní, nechávate vlastne svoj život. A na takýchto malých drobných nákupoch, aby vás to nenaštvalo a naozaj ste to prestali robiť a prehodnotili svoje správanie, na takýchto malých nákupoch presne oni vedia, že to riešiť nebudeme.
Takže dávajte si na to pozor, zamyslite sa nad tým, keď pôjdete do obchodu a možno, že si pri tom, ako budete nakupovať, tak pustíte toto video do uší a budete vedieť, že keď prídete do toho obchodu, prvá vec je, že jednoducho sa poluje na vašu peňaženku a na vaše peniaze. Ideálne je, ak máte nákupný zoznam a idete podľa neho. Druhá vec je, že uvedomte si, že ceny vedia byť poprehadzované a že jednoducho fakt to využívajú teda tie reťazce, že buď aj nevidíte poriadne na tú cenu, alebo teda si to pomýlite a myslíte si, že ten tovar stojí toľko a toľko, ale tá cenovka patrí k niečomu inému. Tretia vec, ako sa teda tomu vyhnúť a mať viacej peniazy, je to, že keď už prídete k tej pokladni a zaplatíte, tak si skontrolujte ten blok, či sú tam tie veci, čo ste chceli kúpiť a za tú cenu, čo ste chceli kúpiť. A keď nie, tak v 4. kroku proste choďte to reklamovať a choďte sa hádať o tie vaše peniaze, o tie vaše eurá. Možno sa vám zdá, že euro 2, 3, 10 nie je zaujímavých, ale ako som hovorila, ak sa to naučíte pri takýchto malých veciach, možno, že keď zistíte do budúcna na vašej výplatnej páske, že tam máte nejakú chybu, alebo že vám nezaplatili to, čo mali, alebo že vám nezarátali nejaký nadčas, alebo nejaký sviatok, bude to už pre vás prirodzené a budete to vedieť úplne v pohode odkomunikovať, lebo budete naučení z týchto malých bežných situácií. Takže verím, že vám tieto videá pomáhajú. Ak máte niekoho, kto naozaj chodí do tých obchodov, za každým sa rozčuluje, alebo jednoducho nemá peniaze, alebo hovorí o tom, že aké je všetko drahé a nevie sa z toho nejako vysomáriť a dostať z toho začarovaného kruhu, kľudne mu pošlite toto video. Každopádne, ak sa vám moje video páčilo, tak ja budem rada za každý like a odoberať. A zapamätajte si, je polované na naše peňaženky, je polované na to, že my sme zákazníci. Nás neberú tí teda marketéri a tie obchodné reťazce ako ľudí, ale berú nás tak, že im prinesieme tam peniaze a oni na nás zarobia. No tak obchod funguje jednoducho. Ale na to, aby ste sa vymotali z toho začarovaného kruhu, tak práve preto ja točím tieto videá, aby ste si na tieto veci dávali pozor. No a pre tých, čo to vedia, tak len to začnite robiť. Pre tých, čo to robia, tak som rada, že aspoň niekto, lebo jednoducho tým pádom máte viacej peňazí. Tým pádom viete mať viacej peňazí, za to isté menej, alebo teda viacej peňazí vám ostáva v peňaženkách a tým pádom môžete si skôr kúpiť to vaše nejaké vysnívané bývanie, alebo ísť na dovolenku, alebo mať proste jednoducho voľno. Takže to je cieľom práve týchto videí, aby to takto bolo. A opäť teda inšpirujem ma k tomuto za každým bežní ľudia, moji kamaráti, môj život, rodina, všetci, ktorí majú nejaké také problémy s peniazmi a jednoducho by ich chceli mať viacej a nevedia, kde im tie peniaze uchádzajú. Tiež opäť ma inšpirovala jedna dáma z jednej skupiny, Kruh sesterstva, tiež aj Prúd hojnosti, možno ich poznáte, tieto skupiny na Facebooku, kde teda jedna pani hovorila, že ona netuší, kam im s mužom odchádzajú peniaze. Takže prvá vec je, že sledujte si tie výdavky, berte si bloky. Druhá vec je, že keď idete do tých reťazcov, pozor na to, lebo ste nejaká teda peňaženka, na ktorú sa poluje. Keď si zoberiete ten blok a nájdete tam tú nezrovnalosť, tak sa choďte o to byť a hádať a jednoducho choďte si za tým, že teda keď je tam nejaký rozdiel, tak jednoducho teda si ho vyhádajte naspäť. No a ďalšia vec je, že sledujte si vedome tie výdavky a príjmy a píšte si ich, aj keď teda ten blok bude v poriadku, tak ale tie príjmy a výdavky si píšte teda do Excelu, či už teda do tabulky, do počítača alebo v nejakej papierovej podobe a tam vidíte, kde vám tie peniaze uchádzajú. Pre tých, čo nemajú problém s tým, že by im míňali veľa, ale to zistíte podľa toho, že si to budete písať, lebo podľa mňa každý z nás nájde nejakú položku, ktorú vie ešte znížiť, alebo áno, ak ste stotožení s tými výdavkami a poviete si, že áno, táto platba je v pohode, aj tá suma je v poriadku, som s tým úplne stotožnená, je to dobrý výdavok, tak je to OK. Ale väčšina ľudí fungujeme tak, žiaľ Bohu, aj mne sa to stáva, že niekedy pozriem na tie účty a až do keľu fakt, akože takto ma chytili zase. No ale ja sa vrátim a riešim to, takže pozor na to, ale keby som teda tie bloky nechytala do ruky a ako jedna slečna predo mnou, už sa mi to stalo aj tento týždeň niekoľkokrát, ďakujem, netreba mi blok. A ako keby to bolo, nechcem povedať čo,
Pritom je to doklad o tom, veď sa to aj volá. Je to pokladničný doklad o tom, že ste niečo platili. Takže na takýchto malých veciach, aj na tom, že nepotrebujem doklad a nikto mi to nepreplatí, tak tie reťazce na vás zarábajú a vy máte menej peňazí a naháňate sa ako taký škrečok v tom koliesku a neviete ani prečo. Takže opäť hovorím, ak niekoho toto video zaujalo, pomohla som vám zistiť tú príčinu, aj tak toto je, preto mám menej peňazí, lebo ak ste si všimli, ešte žiadne video tu nebolo o tom, že ako zarobiť viacej peňazí. Lebo paradoxom je, že podľa mňa my v strednej Európe nezarábame málo. Ja si osobne myslím, že aj vy, čo tu ste a sledujete ma, nemáte málo peňazí. Alebo teda chceli by ste určite viacej, ale najväčšia chyba, alebo ten kameň úrazu je hlavne v tom, ako tie peniaze míňame. Budem natáčať video, áno, aj o tom, prečo nie ste milionár, prečo neviete zarobiť 10 000 eur mesačne, alebo chceli by ste, alebo keď chcete byť milionár, čo urobiť preto a či je to vôbec možné. Ale teda podľa mňa najzásadnejšia vec, čo aj mne pomohla, je začať si sledovať výdavky. Takže opäť, ak sa vám moje videá páčia, ja budem rada za každý like a odoberanie. Ak máte niekoho, kto sa s týmto trápi a proste netuší, že kde tie peniaze odchádzajú, tak mu pošlite link na toto video, no a ja sa budem rada za každý komentár. Prajem vám krásny deň, nezabudnite na to, že teda ešte raz na vašu peňaženku sa poluje a dávajte si na to pozor. No a ak teda si už píšete príjmy a výdavky a máte s tým nejakú skúsenosť, budem rada teda, ak mi napíšete o tom, ako sa vám to darí.